21 dnes, to znamená, tá krava fakticky jalová ešte mi do žijí nejde. To znamená, že musím už dať ďalej, podívam sa na laktáce, na tie krivky, podívam sa, kedy bola inseminovaná prvýkrát, bola inseminovaná pred 38 dňami, to znamená, aktivita fakticky začína mi asi dnes, keď dám na 10 dní, to znamená, že tá krava eventuálne by mohla zítra ísť do žije. Keď sa podívam, že je 38 dní po zapúštení, ak byla jalová, hej, to znamená, že zajtra asi pozajtra by ta krava mohla jít do žije. Tohle je hrozně důležitý, to byste si měl napsat, že zootechnik přijde, vyskočí na něj to denní hlášení. On si z těch denních hlášení tam mu to vypíše podle problému zvířata. A že on jde z denního hlášení, se mu vypíše sestava, on skočí na konkrétní zvíře, podívá se na všechny údaje o tom zvířeti a vrátí se zase do té sestavy těm denním hlášením. Protože tohle konkurence třeba nemá. Jo, že to přeskakování, že mám sestava, zvíře, veškerý údaje o zvířeti a vracím se hned zase do té samé sestavy. Ja som klikol na kravy, ktoré boli zapustené od 18 do 25 dní. Automaticky v tom dennom hlásení mu naskočia kravy, ktoré boli zapustené, príklad poviem 18 dní až 25. To znamená, že na tú kravu každú jednu sa zootechnik podíva. Podíva sa na 10 dní o aktivitu, počuť na hodinovú nemá žiadnu. Klikne sa na ďalšiu kravu, prebiehaní, dám si na kravu číslo 374, dám sa na pohybovú aktivitu, žiadna, dám si na laktácie, či náhodou, nemá. Tu vidíte, že bola perfektne zapustená druhýkrát na to zelenom poličku, alebo na to zelenom grafu, alebo na slupcu. Uvidíme, snáď či nepôjde zítra, pretože tu vychádza určitý pohyb tej kravy zvýšený a je 19 dní, to znamená, tú kravu si bude zajtra musieť zootechnik hľadať. Pretože keď sa podíva, je 19 dní zapustené, môže sa stať, že zajtra sa prebehne tá krava. Automaticky mu to vo vitalite naskočí.